stav tej chrbtice prstami, zistili sme teda, že tu je ventrolistéza a tu je posunutý stavček do ľavej strany. Takže ventrolistéza, keď sa robí tu, keďže tu by som tú podprsenku takto nechal. A ide mi o to, aby som tú banku. Takže buď sa to robí v leže, takže tu je toto bolí. Takže väčšinou to bolí. Dám si tú banku na stred toho miesta, pritlačím trošku, zašrobujem ju až na koniec. To je 5,5 banka toto. Veľmi rýchlo musím konať. Dobre, uvoľním. A takto si to rozpohybujem a popritláčam. A takto si to čo sa stalo. A už máš toxíny von. No. Asi takto, to tam treba, trošinku som ja o 2 sekundy nechal to kratšie, lebo som videl, že to stačí. No, buď sa to robí tak, že si ju takto rozpohybujem, alebo ten človek, keď sa to robí po sediačky alebo po stojačky, tak urobí toto. A takto rozpohybuje to a uvoľní. Bokmi, Anička mu to ukazuje, že ako má tancovať, on takto tancuje, uvoľní to a mu to. A tá banka sa neuvoľní, ako ty je klasika? Banka je veľmi silný ťah, takže sa neuvoľní. Niekedy sa uvoľní, keby boli chlpy, alebo že sa nepodarí ju dobre zašrobovať. A to sú špeciálne banky na to? To sú špeciálne banky, ukážem vám, kde ich kúpite. Dali sa kedysi kúpiť na Slovensku, ja to mám z AliExpressu teraz. Takže tak. No dobre, teraz aká je bolesť? Menšia. No, takže už mám to. A je trošku vyskúšala. Môžete si to vyskúšať. To je v strede, zhruba v strede toho kružku. Najlepšie to je, keď si takto ideš. No vy sa to nie... Niekedy je to tak, že skutočne je tam ventrolistéza a ten dorzálny výbežok vôbec nie je zapadnutý. Ale vôbec. A predsa tam je ventrolistéza a predsa keď to spravím, tak odíde bolesť a začne sa lepšie dýchať. Poď sa posadiť. Zdenka, skús sa nadýchnuť. Neviem, či sa aj tebe sa tak ťažšie dýchalo trošku, či nie? Áno. No a ako sa ti dýcha teraz? No, lepšie. Teplo. No, takže toto vlastne blokovalo dýchanie. To znamená, keď tú banku budeš mať, kružok ti ostane nejaký čas, tak budeš vedieť, kde si to máš dať, kde si to máš zašrobovať. Až hlava boleť? Teraz? Nie, myslím, keď to mám narušené. Ťažko povedať. Niekto má prerušenú miechu tu a má obrovské problémy a neovláda ruky a niekto neovláda nohy z blokácie tu, v hrudnej. Že to jednoducho nejde do tých... Lebo mňa často takže ťažko povedať. Zase bolenie hlavy je odkiaľ vlastne. Ako sa to odtiaľ to tu smerom dopredu? Tak ako by mi učalo v hlave. Keď ti učalo v hlave. Skôr je to najčastejšie, to si budeme vysvetľať, keď budeme brať krčnú, najčastejšie je to blokácie niekde v krčnej. Najčastejšie od atlasu, keď boli od atlasu, tak boli odtiaľ to smerom dopredu, alebo smerom do očí, alebo pri uchu, alebo kdekoľvek, ale človek je taký omámený, oťapený, točí sa mu hlava. A všetko. Dobre, skúsa nadýchnuť teraz. Hej, hodne lepšie. No. Takže tak vidíte to, že to skutočne tam bolo, urobili sme to veľmi rýchlo, trvalo to pár sekúnd, tá obrovská sila to vytiahla ten stavec, ktorý samozrejme môže zase zapadnúť. Môže. Nezapadne. Keď zapadne, vieš, ako ti to majú spraviť. Áno. Budeš mať banku, tie banky stoja 25 €, alebo koľko aj dopravo, ale jednoducho nie ste. Rozumiete, ma nejde o to, že ťa to nezačne bolieť, ale je dôležité, že si to vieš opraviť. Že to sa z toho dokážeš dostať, to je podstatné. To keby sa vám už nikdy nepokazilo auto, pokazí sa, ale je dôležité, že sa dá opraviť. Dobre, hlavne si na brucho. No, ďalšia vec je bočný posun, takže buď by som to teda riešil týmto spôsobom, alebo ten druhý prípad, čo sme si ukazovali, je taký, že sa oprie, tu mám ten stavček vytrčený do boku, tu. Takže zachytím si ho takto, zoberiem si trošku kože, idem trošku podeň, pretože on je takto a ja idem trošku podeň, alebo ho budem tlačiť smerom tam, priložím si ruku trošku vyššie a budem robiť tento. A toto tlačím tam a toto zatlačím dovnútra a takto to tam skúsim náhle. Ale potrebujete si uvedomiť jednu vec. Tie stavce môžu byť zrastené, prilepené, vôbec ich nemusíte dostať týmto spôsobom. Niektorým z vás to pukne, niektorým nie. Toto vyzerá, hlavne tento segment tu okolo od TH1 po TH4 je veľmi... Tam to býva najviac zatvrdnuté. Hej, tam je tá hybnosť najviac, lebo zoberte si, krkom točíte takto, ale to
týmto točíte takto, to sa vám ten pohyb je tam veľmi minimálny v tomto segmente. Takže aj tá flexibilita tých stavcov alebo tá zatuhnutosť je tam najväčšia z celej chrbtice ako také. Typický halux, tu je prerastený, vidíte to, aha. Takže toto tu sú už deformity kosti. Keď je vybočený viac, tak bude No. Ale tam A tu je podľa mňa chyba v členku. Nemal si s členkom? Nikdy nič? Takže ten klb je teraz takto je. Proste je nepohyblivý. Proste je nepohyblivý, no. Tu bola jedna, a to sa budeme učiť. Počkáme chvíľočku. To bola chyba v členku. Vždycky potrebujete dbať na to, alebo pozerať sa až od mozgu, až do tej nohy. Kde môže byť najväčšia, kde je vlastne tá najväčšia vec, ktorá bráni priechodu tej životnej energie, alebo tomu, aby to bolo v poriadku. Takže tak. Čo to by bolo? No teraz to trošku išlo, no toto je dlhodobá, ale aj tak sa mi zdá, že je trošku hybnejšie. Skús. Čo? A s týmito výrastkami čo potom robiť? Teraz som sa chcela spýtať. No počkaj, tento máš z neho iný pocit? Máš z neho iný pocit, je to lepšie. Hej, všimnite si, že podľa môjho názoru trošku to tam pohlo, aj keď... To je cez pilinky dávam Nie, toto je typicky, takto prerastá halux, vidíte, takto typicky prerastá, toto keď sa to operuje, tak toto vám zosekajú, zošrobujú to, potom šrobu vyberú, ale nerieši sa tam vlastne... Tá príčina, príčina môže byť, vidíte kde? Môže byť v bruchu, môže byť v mozgu, môže to byť až za tlasu, alebo môže to byť kdekoľvek. Hej, tá energetika do tej nohy vlastne môže byť celá narušená, do toho palca môže byť narušená. Môžu tam operovať čo chcú, ale jednoducho nedosiahnu na to. No toto je zase táto chyba, takže takto si to chytím, tu sa mi pätka dlane priložím tu a tu. Samozrejme tu nebudeme vidieť zázračné nejaké veci, pretože vidíte to, aké to je celé zabetonované, takže no, úplne to je prerastené. Tam je tam ten klb zdeformovaný. Uvoľním. Hej, trošku lepšie, nie? Hej, a hodne lepšie teraz. Viete, to je, jedna vec je, technika, no, lepšie pod rukou ide úplne, skúsať prejsť teraz, poznáš tú chôdzu, že ako to je. S týmto palcom hlavne treba cvičiť, hlavne netreba ho nechať tam, aby tam zmrzol, samozrejme, no ale tu boli, budete vidieť, že aké širokospektrálne veci to sú, ako bolo u Evičky, hej. Tá chyba v bruchu znamenala, že ten palec nebol vôbec funkčný a bol v poriadku. Respektíve bol tam s ním nejaký problém. Takže tak, dobre? To ukázali, tak ide o to, čo ste práve videli. Je to jednoduché na zapamätanie, takto som rovno, takto som do jednej strany, takto som do druhej strany. No vlastne ukážali, že čo sa vlastne áno, čo sa deje. A hráte sa s tým, po anglicky je to lever, po slovensku je to páka, hej, to znamená, že keď mám dlhú nohu, tak mi stačí mať aj takto tú nohu a ťahám a to vidíte, keď mám krátku nohu, tak ju musím vystrieť viacej a ide o samu naprava. Ide o samu a túto vlastne. To ja vlastne robím tiež s jogou. Podobne. A taká dôležitá vec tam je napätie toho brucha, hej. Že ja musím mať vlastne napnuté alebo vypnuté nádych, výdych a hrám sa s tým a to ma postupne ďalej a ďalej posúva, po prípade sa niečoho chytím. Ale to skôr relaxačná poloha, môžem sa aj viac. Hrám sa s tým, je to skôr relaxačná poloha, v ktorej dýcham a uvoľňujem sa a potom tá druhá je, jak jedna bola tak a druhá je tak s tým, že keď
je to super robiť na tom lehátku, lebo ma to pustí nižšie, tú nohu, jak je zem, keď vyštrojím na zemi. Musím ísť viac do diaľky a tuto môžem ísť viac do hĺbky a cítite už aj na mojom dýchu, že vlastne ma to celé už uvoľňuje a hrám sa s tou pákou, čím ďalej tam potiahnem, tým ďalej ma to viacej vlastne otáča. Chcel by som vám veľmi ukázať ten púk, ale ja už som si to púkol, takže a vlastne hrám sa s tým a takisto zapnúť brucho, vypnúť brucho, nadýchnúť sa do brucha, výdych. Dobre, a ešte nejaké Potom iné? mám ešte esíčko, je výborné, keby som mohol teba poprosiť, že by si sa sem postavil bokom, trošku ďalej, bokom tam. A budeš hrať vlastne stenu, hej? To je stena. Som stena. A trošku ešte choď ďalej o pol kroka, tak. A to sa tiež musíte s tým hrať, niekto má tak panu, niekto tak. A vlastne ide o to, že zatlačím aktívne do tej steny, aby som tam urobil to prepnutie. A tiež idem takto. A tým, že tlačím, tak vlastne takto sa tá pánva tiež vie to esíčko posunúť a odlepiť do tej krížovej. A tam je dôležité, že vlastne treba napäť tlačiť, aby to išlo cez tú zadnú líniu a nejak tak sa tam. A je to výborné, ale nie je to nič porovnané k tým malým dvom loptičkám, čo sú také zviazané, to poznáte, čo si dáte takto pod chrbát a vlastne na to láhnite a môžete sa takto a všetko to tam popúka a môžete všade vlastne s pomôckami sa púka najlepšie. Dobre, ešte nejakú techniku máš? Ešte niečo si robíš? Ešte krk. No. Krk tiež o pomôcky, alebo potom s ručníkom, že vlastne takto mám ručník, alebo šiltovka je dobrá, že vlastne človek nemusí držať. A tiež vlastne sa iba hrám do tých pozícií a je to tiež super, vlastne keď to visí, ale väčšinou o ten valec, poznáte foam roller, tak vlastne sa dám o ten valec a s tým, že je to namáhavé, keď si musím držať tú hlavu, takto je to nemožné, musím mať uvoľnenú tú hlavu a s tým ručníkom je to výborné. Takto si dám ten ručník a samozrejme všetko čím jemnejšie, tým lepšie. To je všetko. No, Ďakujeme.